Čiže toto je jediný problém. No, neodstraňujte kameň z kameňa. Tak. To je základ. Neodstraňujte kameň z kameňa. Tam je to jediné, takto pri stolíkoch, tam to nemá prečo kto používať. Jedine, keď sú... No, nikdy nevieš. Ako áno, Dáš hovorím to chlapovi vždycky. prípravok, že utri toto a utre všetko, celý byt z jednou handou. S tým, že raz sa mi to stálo u mňa doma, moja žena kolo umývadla, robí sa tam s vodou, takže čierne umývadlo máme, takže na tom to pekne vidno, takže nastriekala trošičku aj na tú pracovnú dosku, tak tam bolo vidno také flaky. Nič sa nedeje, vždy sa to dá znova preleštiť, pretrie sa to znova tým impregnátom a nedalo by sa to napríklad, keď chcem nejaké umývadlo, potom ešte uzatvoriť. Ten vodný kameň viac menej na tých batériách, tie umývadlá, keďže sú naimpregnované, tak sú vodoodpudivé, alebo sa urobia pekne také guličky, ako ten lotosový. Potom ti ukážem. Aha. A ako taký efekt takého lotosového kvetu, že ti urobia guličky a pekne to steče dolu. Ak sa to udržuje, ak sa nezničí tá povrchová, ak s tým niekto nejde fakt, že s drátenkou do toho a takto, že by sa to časom poškodilo, tak sa tam nemá prečo zachytávať tá voda. Aha, takže to je super. Ani pasta zubná. Taká bežná údržba, čiže normálne zobrať jarovú vodu, prejsť, nič agresívne, tak vydrží to rovnako tak, ako ten porcelán. Čiže to je potom aj tip pre všetkých ostatných, ktorí chodia do luxusných apartmánov a idú vidieť také niečo kamenné, tak mali by si dávať tiež fakt bacha, že by tam nečistili to s týmto. S tým, čo sa nemá. Toto nevyrába Čína, toto je kvalitná ručná práca, škoda by to bolo zničiť. Nevravím, že je to nejako zložité, ale proste pretrieť ho, nenechávať tam náschval niečo špinavé v ňom. Trošku sa to postarať, lebo si to zaslúži. Takisto ako keď si dá niekto drevo do tej kúpeľne, tak sa o ňo musí starať. Áno, presne tak. Je to proste o tom, že chcem to, mám to, tak viem, že prichádza s tým nejaká tá údržba. Údržba. Super.